začala som cítiť, ja mám takú vetu, ktorú povedal jeden slovenský básnik, že času je málo a voda stúpa. Bicyklujem medzi štúdiom a vyzdvihovaním detí, varím, píšem, balancujem všetky tie taniere na tých rukách. Tie spevačky boli ako keby na konci toho celého a neboli vôbec dôležité v tom celom. A bol to naozaj boys club, totálne. Ten management, ktorý som ako 18-ročná podpísala na 30 rokov. Bola to legendárna československá zmluva, ktorú mal málo kto. Zrazu prišla taká tá sloboda tej ženy, ktorá už jednoducho vie, na čom stojí. Už dokážete sa postaviť sama za seba. Už viete, kto ste a viete, kým chcete, alebo teda kým ste a kým určite nikdy nebudete. Tohle je podcast Hlas heroin a já jsem Ilona Kleníková. Plnou verzi epizody najdete na heroin.cz nebo na forendors.cz/heroine. Odkazy vám dám do popisku. A za celou redakci moc děkuju za vaši podporu. Naší dnešní hostkou je Jana Kiršner, zpěvačka a skladatelka, která definovala podobu československého popu, aby se následně vydala cestou umělecké nezávislosti. Vítám vás v podcastu Hlas heroin. Dobrý den. Ďakujem pekne, dobrý deň. My se potkáváme krátce před Velikonocema. Jste říkala, že jste už docela unavená, protože spoustu povinností, koncertů, tak můžeme jenom říct, v jakém rozpoložení vlastně jsme vás teďkon zastihli? Zastihli ste ma v rozpoložení, jednak som po koncertoch asi 5, takže už mám taký hodne dole položený hlas. Už sa začnem cítiť jak Richard Miller za chvíľu a myslím, že to už je ten čas, kedy mám oddychovať a ísť domov, trošku robiť nejaké iné veci, ale ja som vlastne v rozpoložení a akurát dokončujem, dá sa povedať, svoj úplne najväčší album. A album, ktorý teda sme nahrali minulý rok a už je teda skoro hotový. Veľmi zaujímavá zmes. Opäť sme to niekam inam posunuli. Asi najviac muzikantov to nahrávalo, čo som kedy spolupracovala a vlastne je to opäť projekt medzinárodný. To znamená, že máme tam Francúzov, máme tam Angličanov, máme tam Slovákov, máme tam Čechov. Takže som veľmi rada, že vlastne opäť sme urobili niečo, čo trošku mňa a možno aj nejaké hranice nastavia sa nejak inak teda, alebo posunie tie hranice. Na to předchozí album jsme čekali vlastně 10 let, tak to teď se jako zrychlila ta frekvence. Co se změnilo? Co se stalo? Čas sa zrychlil. Jakože je na to víc času? Ne, na to není vôbec nikdy čas. Ja si myslím, že človek, ktorý, a v podstate každý človek, ktorý je rodič, či už je to žena alebo muž, ale myslím si, že tie ženy špeciálne v tých akékoľvek profesii, keď sú ešte aj matkami, tak vedia, že toho času je naozaj veľmi málo. Takže pre mňa sa veľmi zrýchlil čas a začala som cítiť, ja mám takú vetu, ktorú povedal jeden slovenský básnik, že času je málo a voda stúpa. Takže ja som začala cítiť, že tá voda naozaj stúpa a že treba robiť dobrú hudbu. A ešte samozrejme aj s odbliadnutím na tú situáciu, ktorá je naozaj, by som povedala, na tom Slovensku zaujímavá a je o čom spievať a ľudia chcú počuť tých svojich umelcov a chcú počuť to, čo im ponúkajú a ako vlastne vnímajú tú situáciu. Takže to album bude nějak jako aktuální, bude se obracet k tomu, co se děje, jaká je nálada na Slovensku, v Evropě, ve světě? Určite áno. Ja si myslím, že to vždy bolo a ja som vlastne teraz čítam jednu knihu, ktorá sa volá, že The Rest is Noise a je to veľmi zaujímavé, že v roku 1907, keď Richard Strauss napísal Salome, tak sa v Gráci pri vlastne jednej z tých premiér stretla celá viedenská smotanka a už vtedy sa vedelo, už sa cítilo medzi tými muzikantami, že tá hudba sa mení a mení sa aj ten svet. A dnes to vlastne naozaj veľmi výrazne cítime aj my a podľa mňa každý človek, ktorý je senzitívny a ktorý naozaj tvorí to umenie, tak cíti, že história sa mení a práve je také obdobie, že sa to láme a myslím si, že je veľmi dôležité v podstate tieto veci komentovať prostredníctvom umenia. No možná, jak se ty věci komentují prostřednictvím umění a kultury, tak možná právě proto ten tlak na to umění a na tu kulturu se jako stupňuje. Dělo se to na Slovensku a pořád se to děje. Teď se to zase začalo dít i v Česku. Je
něco, z čeho se může česká kultura poučit? Co můžeme začít třeba dělat, čeho si všímat, abychom se nevydali tou slovensko-maďarskou cestou? Tak je to, podľa mňa, čo je asi najdôležitejšie, je, že je veľmi dôležité kvázi byť spolu, zostať spolu, nedeliť sa. Ešte aj v tých našich bublinách vlastne, ako keby aj vystúpiť možno z tých bublín, urobiť nejaké kroky voči tým ľuďom. Je veľmi veľa ľudí, ktorí si myslím, že chcú podporovať umenie v regiónoch. Nemôžeme proste povedať, že len Bratislava je nejakým spôsobom v tých hlavných mestách, veľkých mestách sa deje tá kultúra. Na Slovensku bola vytvorená veľmi krásna a veľmi úspešná sieť vlastne kultúrnych centier, ktoré vlastne prinášali kultúru do tých lokálnych malých miest, vytvárali divadlá, stretnutia seniorov, tanečné kluby, ako poézie, spájali umelcov a to vlastne tie kultúrne centra sú momentálne naozaj v štádiu totálnej hrozby. V podstate, že nám to vyhynie, to, čo sme si tam roky nádherne vytvorili a pestovali, tak začíname cítiť, že vlastne to, čo sa deje a tá hrozba toho, že tie kultúrne centra sa naozaj začnú vo veľkom zatvárať, je reálna. Takže snažíme sa prostredníctvom hudby vlastne a prostredníctvom umenia podporovať tieto kultúrne centra a nejakým spôsobom to prežiť. A podľa mňa, čo by som povedala vám, je, že zostaňte spolu, že nenechajte sa rozdeliť proste, pretože to je asi to najdôležitejšie v tom celém procese. Může to být docela asi těžký, nenechat se rozdělit, protože na tom se taky usilovně pracuje, ale ještě jak říkáte o těch kulturních centrech, mně připadá, že docela dobrý nápad by mohl být jako fakt chodit na ty koncerty, chodit do těch divadel, jako vrhnout se tam jako tou lidskou silou a vlastně ukázat, že to chceme. Ja to cítim, ja napríklad už z turné k albumu Obyčajnosti, to bolo práve to obdobie, kedy v podstate sa zmenila celá tá vládna garnitúra, bolo to po voľbách, my sme vyštartovali na turné a ja som naozaj cítila z tých ľudí, že to umenie im prinieslo jednak radosť, samozrejme je to aj zábava, ale prinieslo im to, upokojilo ich to a zároveň ich to aj spojilo, pretože častokrát na tie koncerty chodia ľudia aj, ktorí majú iné názory na rozličné veci a je veľmi pekné vidieť, ako v tom danom okamihu, či už cez tie divadlá alebo cez tie hudobné koncerty vlastne sa dokážu spojiť a dokážu prežiť niečo spoločne a to je pre nás ako keby aj najväčšie posolstvo toho celého. A jaká je teď atmosféra na vašich koncertech teď v těchto dnech v Česku? V Česku veľmi zaujímavá, pretože ja som vlastne mnoho rokov nekoncertovala v mnohých mestách, tým, že som vlastne na istý dosť dlhú dobu vlastne odišla do Británie, kde žijem a tak my sa vraciame opäť do tých divadiel a hráme po Českej republike, chystáme niečo v listopadu, nejaké väčšie turné s Robertom Balcarom a s jeho triom. Je to veľmi, veľmi pekný projekt a pre mňa je super vidieť, že vlastne a ešte stále tá slovenčina v ľuďoch rezonuje a že majú radi tú slovenskú hudbu a majú radi aj ten jazyk. Takže nechcem povedať, že nás vítajú s otvorenou náručou, niekde to ide ťažšie, ale vo väčšine miest musím povedať, že odchádzame naozaj naplnení a mám pocit, že napriek tomu, že sa hovorilo, že to Slovensko sa naozaj od vás tak nejak vzdialilo, tak mám pocit, že sme stále velmi silně propojení. Aspoň v té kultuře. V té kultuře určitě. Třeba i československý filmy vznikají. Máme vlastně filmaře a filmařky ze Slovenska v Česku, který tady působí, nebo vznikají ty koprodukce. Takže já to kulturní spojení vlastně vnímám pořád. Jako, určitě. Jako to je podle mě živé a to je aj vlastně opět história sa opakuje, že v tých ťažkých chvíľach tie dva národy sa naozaj navzájem dokázali podporiť a mnoho intelektuálov vlastne slovenských umelcov, spisovateľov našlo práve útočisko v Prahe alebo v Čechách, tak ja som to aj vlastne vravela na koncerte, keď sme hrali v Prahe niekedy v lednu. Byl ten veľký koncert v té nový spirále, ten Psíkrálový. To bol taký väčší, no bolo to zaujímavé, ale bolo tam veľmi veľa fantastických ľudí na tom koncerte a ja som to vlastne vravela, že vnímam veľmi pozitívne, že ste nám
ako poskytli nejaké útočisko v čase naozajstnej núdze, kedy cítime, že tých miest, kde sa dá koncertovať na Slovensku je čoraz menej, alebo tých príležitostí by som ani nie miest. Ale tých príležitostí, tak naopak ja cítim u vás, že tá slovenská kultúra tu má miesto. Když se ještě vrátím k tomu, že jste to předchozí album chystala 10 let, nebo vzniklo po 10letý pauze a teď tohleto vlastně po 2 letech, jestli správně počítám, tak narazila jsem na otázku, co jste vlastně těch 10 let před tím předchozím albem dělala, aby se začala vyjmenovávat jako ty porody těch dcer a že jste vlastně měla pak malý děti, dělala jste hudbu i třeba jako singly, nějaký spolupráce a do filmu, do seriálu a mě tam zaujal takový ten moment té práce tvůrčí, kreativní a výchova těch malých dětí. Jo? Že jako, jak se to vlastně dá, jako, nechci se ptát takovým tím, jak zvládáte dítě a kariéru, protože nás nechci, jako to taková banální otázka. Nechci ma vyčerpať. Ale vlastně mě to zajímá, protože ty tvůrčí, kreativní profese, mám pocit, že potřebují to velký soustředění, ten ponor do toho. Jste vlastně mluvila o tom, že když jste byla v Londýně ještě sama před dětma, tak jste třeba celou noc skládala, zapomněla rozsvítit světlo, že to prostě celou noc jela, úplně jste se do toho ponořila. A tohle se s těma malýma dětma nedá zařídit, ne? Absolútne. To sú útržkové veci. Ja mám naozaj všade po byte rozhádzané nejaké papieriky, nejaké proste papírové, nejaké taštičky a neviem čo, kde sú obáločky. Takže píšete si texty na taštičky. Píšem si nejaké nápady, čo mi prichádzajú pri tých bežných činnostiach. Hej? Takže niekedy mám takú čas, keď napríklad mám čas, keď varím, alebo keď som tam sama, keď môžem premýšľať. Ale skutočne sa nedokážem odpojiť od tej všednosti. Jediný moment, kedy ja sa odpájam, je v lietadle, kedy nastúpim do lietadla na 2 hodiny a vtedy to je pre mňa najvzácnejší čas. Vtedy jednak sa naozaj dokážem zhlboka nadýchnuť a vydýchnuť a vtedy dá sa povedať, že aj najlepšie píšem, pretože mám úplný kľud. Možno, že sa dokážem odosobniť od Jany Kiršner, speváčky a Jany Kiršner, vlastne matky a som niekto úplne iný. Som vlastne ten umelec, ktorý v tých oblakoch sa dokáže na veci pozrieť možno aj z inej perspektívy, neviem, ale funguje to. No a teďkon teda znamená to, že to poslední album jste napsala letadle, nebo jak jste si utrhla ten čas pro sebe? Utrhla som si ho tak, že my vždy sa snažíme ako keby tie naše aktivity, tým, že môj muž vlastne je producent a je ešte aj muzikant, sa snažíme nájsť momenty, kedy naše deti majú prázdniny, majú voľno. Takže oni s nami boli vlastne počas 2 týždňov, keď sa album nahrával minulý rok, nejaké pár dní v štúdiu. Našťastie tam bola nejaká mačka, niečo sa tam dialo, takže nejak sa prebavili. Ale po 2 dňoch som pochopila, že je čas ich zaviesť mojej mame, teda k babičke. Takže bolo to náročné, ja som stále pendlovala, starala som sa o kapelu, bolo tam naozaj dosť veľa ľudí, takže bolo toho veľa. Je to nekonečný ako keby cyklus logistický, energetický. V podstate, keď človek píše, ja píšem niekedy v noci, sa snažím, zaspávam s tým, že stále hľadám nejaké rímy, nejaké veci. Budím sa, fantasticky sa píše napríklad predtým, než všetci ostatní vstanú. Ale to je samozrejme problémové, ak ste noc predtým išli spať neskoro, pretože tej energie naozaj nie je veľa. Takže snažím sa ukrajovať z tých, ako keby z toho času, čo je k dispozícii. Bicyklujem medzi štúdiom a vyzdvihovaním detí, varím, píšem, balancujem všetky tie taniere na tých rukách, snažím sa zostať aktívna v každej tej svojej roli. Musí být hrozně těžký. To je ťažké, ale to je podľa mňa, to má každý tak. Akože keď... Ja som si myslela, že teda tá moja ambícia stále sa niekam posúvať a stále robiť niečo nové, že časom ako keby utichne. Poznám ľudí, ktorí v istom veku ako úplne už ako zabalili a si povedali, že už chcú ten kľud, ale u mňa naopak sa prebudila absolútna vášeň a entuziasmus práve teraz robiť tie veci. Takže ja sa teším z toho, že je mi dovolené, že cez mňa tečie nejaká inšpirácia a že stále mám čo povedať a musím povedať, že ten album je fantastický a ja sa veľmi z neho teším.
a je nebojácný, nebojí sa. Je veľmi odvážny. A jako v tom hudebním výrazu, nebo v textech? Nebo... I v hudebním výrazu, ale myslím si, že v tých textech zrazu prišla taká tá sloboda tej ženy, ktorá už jednoducho vie, na čom stojí. Aj keď samozrejme prechádza nejakými turbulentnými vecami v rámci tých životov a tak ďalej, že nie je to nikdy jednoduché, tie vlny tam vždy budú. Ale už tie veci, už dokážete sa postaviť sama za seba, už viete, kto ste a viete, kým chcete, alebo teda kým ste a kým určitě nikdy nebudete. Tohle je zajímavé, že to říkáte, protože já mám pocit, že tohle je něco, co si jako s váma spojuju vlastně od začátku té vaší kariéry. A i když jako mluvíte o tom, jak jste začínala a co vás třeba někdo do nějaký role jako chtěl vměstnat, tak vy jste hned věděla, že to není ono a šel jste svojí cestou. Jakože tohle vlastně mám pocit, že děláte a hledáte od úplného začátku, od těch 17 let, kdy někde vás vzali do studia, dali vám něco zaspívat, tak jste věděla, že to nebude pro vás a hledala jste si svý. Tak jakože to je jako věčný takovej váš proces. A je to takový vaše téma. Je to totálne moje téma. Možno je to už aj nudné téma, ale je to naozaj tak, že ono je to tak, že tí ľudia sa vás celý život snažia do niečoho vtesnať. Pretože vždy sa objaví niekto, kto má nejakú predstavu o tom, čo by ste mali vlastne robiť. Pamätám si, že na začiatku, keď som mala 17 rokov, sme sedeli s Richardom Millerom v zákulisí jedného jeho koncertov a oni sa mňa chceli mať v jednom momente možno nejakú Patti Smith alebo niečo proste úplne alternatívne. On mi vymyslel meno, že Jana Cherry s takým otočeným R. A pretože Kiršner, proste to spojenie s tými višňami, s tými čerešňami tam vždy bolo, takže Jana Cherry. To neprešlo, potom sa samozrejme hľadalo. To neprešlo přes vás? Nebo přes... To neprešlo cez mňa, lebo ja som vždy mala pocit, že ja som vždy išla po tej autenticite. Ja som nikdy nebola veľmi dobrá, keď ma niekto vložil do prostredia, v ktorom som sa necítila dobre. Alebo to súvisí so šatami, to súvisí s botami, to súvisí s hudbou, to súvisí s rôznymi produkciami. Alebo napríklad dnes sme si spomenuli na to, ako som bola porodkyňa vo Voice, čo dnes naozaj považujem za jednu z najlepších skúseností a rád, ktoré mi prišli do života, i keď veľmi negatívne, veľmi bolestivou skúsenosťou. Ale dnes to vnímam ako úplne fantastickú vec a som rada, že som to urobila. Ale to bolo tiež prostredie, kde... Co byla tá rada? Nebo tá rada bola, že ja jednoducho najlepšie fungujem v takej tej svojej úplne naozajstnej ja. Jo, že v tom Voice ste zistila, že tudy ne. Jako, jo? No ja som to myslela dobre, ale vlastne sa to celé otočilo proti mne, lebo ja som do toho šla úplne samozrejme s tou vášňou, ktorou v sebe vždy celý život nosím pre tú hudbu a pre tých mladých ľudí, ktorí si myslím, že to nemajú momentálne v tom hudobnom biznise úplne najjednoduchšie. Nie každý má milióny streamov na Spotify okamžite, takže ja naozaj mám tú túžbu pomáhať tým ľuďom, ktorí sú na začiatku tej kariéry a cez tú moju platformu vlastne nejakým spôsobom im pomôcť a dať im ten prvý akoby štart. A to som pochopila, že ten Voice to nebol proste. Že to nebola moja parketa, ale našla som nejaké iné spôsoby, ako tým ľuďom pomôcť. A dnes vlastne jednak som v kontakte s tými všetkými ľuďmi, ktorí tam boli v tom mojom tíme a naozaj si myslím, že aj sme dosť výrazne prospeli vlastne, alebo pomohli tým ľuďom, ktorí boli na začiatku tej cesty. A když teda vy jste byla na začátku té cesty a nestala jste se teda Janou Cherry, tak jak jste ohledávala si ty hranice toho, kým chcete být dál? Tak človek si to otrpí samozrejme, pretože ja som mala aj také obdobie, že vlastne ten prvý štart mojej kariére bol veľmi, najprv ten prvý album nebol až taký úspešný, ale ten druhý bol absolútnym hitom a predal sa naozaj veľmi, veľmi veľa kusov. To bolo ešte to obdobie, kedy sa albumy predávali a naozaj v priebehu 2 rokov ja som získala úplne všetky ceny, ktoré existovali na Slovensku, ceny za umenie, aj naozaj vážne ceny, ktoré si myslím, že boli veľmi urýchlene odovzdané mne, lebo nebol nikto iný v tom období. A bolo toho na mňa veľa, potom som začala tápať a bola som veľmi vyčerpaná, potom si zostriela zo hlavu úplne nakrátko a tak ďalej. Čiže človek prechádza takými vlnami
jedno, čo som vždy vedela, že tá hudba ma vždy uzemnila, ukludnila a vrátila naspäť tam, kde patrím. A mám to doteraz a mám pocit, že tá hudba je pre mňa taký bezpečný prístav. To je to miesto, kde som našla tých svojich ľudí a prečo to vlastne stále robím. Nerobím to pre ten blink v tom biznise, ale robím to pre tú hudbu. No a když jste teda odjela taky pak do Londýna, protože jednu dobu to vypadalo, že budete světová hudebnice. Firma na vás vlastně vsadila, jako že tam bude ten evropský a celosvětový úspěch. A tak mi to trošku znělo, jako že jste tam odjela a zjistila, že vlastně to taky není pro vás. Že tam taky tudy vlastně nechcete jít a nechcete jako dělat něco, co nejste. No, bolo to veľmi ťažké, pretože oni chceli východoeurópsku Norah Jones. A potom hľadali Katie Melua, čo bola vlastne ďalšia spevačka, ktorá bola veľmi úspešná a tá práve bola takým merítkom pre nich, pretože Katie Melua sa narodila takisto vo východnej Európe, ale prežila vlastne celé svoje teenage years vlastne, myslím, že v Írsku alebo v Británii, takže tá jej angličtina bola oveľa lepšia, kdežto ja som išla s mojou angličtinou do Londýna a prvé tie mesiace som, nie že nebola schopná písať texty, ja som naozaj mala problém porozumieť, o čo ide, i keď tá moja angličtina bola dobrá, ale tá britská angličtina ma v tom okamihu naozaj zaskočila, takže ja som po nociach pozerala britské seriály, čítala Dylana a snažila sa proste nejakým spôsobom dopísať ten album. A robila som naozaj s výnimočne talentovanými ľuďmi, ktorí robili s McCartneym a s Tears for Fears a Eniou. Aj z Norah Jones teda a takisto som pochopila, že to nie je moja cesta. A to oni vám vždycky řekli, jako ten brand, jaký, že teď budete Norah Jones, jako to vám řekli z firmy, nebo to jste nějak vytušila? To tak bolo v tom vibe proste celom, že asi takto to bude a naozaj ja som bola na stretnutí ten človek, ktorý to vlastne odsúhlasil, že to tak bude, tak ja som mala showcase pre úplne tých najväčších vlastne riaditeľov, ktorí prileteli. Urobil sa v štúdiu pre nich taký vlastne showcase, kde som zaspievala, oni nás potom pozvali na večeru a ten úplne hlavný šéf tej firmy Universal na svete, Max Hall, mi pogratuloval a povedal mi, že you're the next Eastern European star. A dali mi byt v Chelsea a začala som žiť v Londýne. A jak jste se tam vlastně cítila, když jste před těma hlavounama hudebníma tam performovala? Bylo to dobrý? Bylo jste ve svém živlu? Nebo měla jste nějakou... Ne. Vôbec. Bolo to, ja som sa cítila skôr ako samozrejme object, pretože jednak ja si až teraz cez svoje céry som si uvedomila veľmi veľa vecí, že človek sa díva na dospievajúcu moju Matildu, ktorá má 15 rokov a uvedomila som si, že ja vlastne keď som začala, som mala 16, čiže to je za rok už od toho vlastne ako je ona momentálne, takže pre mňa je to neuveriteľné, aká mladá som bola a ja som sa naozaj reálne necítila až taká mladá, ale bola som naozaj dieťa v podstate. Myslím si, že dnes, a to je možno fajn, aj ten svet je oveľa viac prepojený a mladí ľudia sú oveľa viac, si myslím, že pripravení na ten svet a vedia, do čoho možno idú, ale ja som v tej chvíli úplne nevedela vlastne. Takže stála som pred tými riaditeľmi. Oni sa na mňa dívali ako na zázrak. Pamätám si, že som mala takú polopriesvitnú kvetovanú nejakú košelu a cítila som veľmi, veľmi neprirodzene. Pretože som sa cítila, že na mňa všetci proste kúkajú, ako vyzerám, ako sa hýbem a bola som v podstate tovar, ktorý oni zvažovali, že či dokážu alebo nedokážu predať. Jako ten produkt. Jako. A že se to takhle cítila, to mi připadá hodně vlastně dospělý, jako, že to takhle dokážete reflektovat, nebo jste to tehdy dokázala reflektovat, jako když jsme z té východní Evropy k té poslušnosti tak jako vychovaný, jo? Že jako člověk by měl pocit, že a teď to musím dokázat a musím se snažit, abych jako uspěla a že vy jste tam měla něco, co vám jako říkalo, že jako nemusíte nebo nechcete, že jste jako fakt vnímala, že tudy ne. No absolútne, ja som to stále vlastne vravela, že ja som postupom času vlastne prišla na to, že je množstvo umelcov a umelky teda, ktoré boli podpísané veľkými firmami a napriek tomu potom 2, 3, 4 roky boli zazmluvnené a neboli schopní tí ľudia vlastne robiť na svojich veciach alebo odísť, nemohli robiť nič, pretože boli zazmluvnení.
na to som práve nechcela, aby sa stalo aj mne. Takže to bol taký môj strach. Vlastne v tom Londýne som nakoniec skončila presne tak, že som 2 roky čakala. Síce sa odohrali nejaké showcasey, niečo sa vydalo, niečo sa aj podarilo. Išli sme nejakú Škandináviu, pripravovalo sa nejaké Japonsko a tak ďalej. Takže úplne by som nepovedala, že to bol nejaký naozajstný neúspech. Ale tam bol zásadný problém ten, že vlastne sa práve v tom období menil ten systém fungovania vlastne toho hudobného priemyslu. To znamená, že začali sa objavovať streamingové platformy a vlastne celý predaj fyzických nosičov a vlastne toho fungovania, ktoré bolo od 80. rokov, sa úplne zmenil. Takže tie firmy zrazu mali oveľa menší budget na to, aby investovali do mladých začínajúcich umelcov a ja som vlastne spadla do tej kategórie, takže som čakala a potom som sa rozhodla, že sa vrátim na Slovensko a že urobím vlastne slovenský album. Ale to už som poznala svojho muža, ktorý mi povedal, ktorého som vlastne spoznala cez jednu slovenskú kapelu a on robil vlastne s kapelami Moloko, Zero Seven a mnohými inými ľuďmi. No a ten mi povedal, že OK, že on mi vyprodukuje ďalší anglický album, ale že by som mala urobiť naozaj veľmi výrazný slovenský album, že si myslí, že to bude mať naozaj veľkú silu a vlastne tak sme nahrali Krajnú rovinu, ktorá úplne mňa posunula do inej sféry. Takže jste se seznámila tady s tímhletím světovým úspěšným producentem, který za váma přišel a řekl vám, a tak teď můžeš zkusit být sama sebou. Vlastně tak. Já jsem vlastně pochopila, že... A to je konec části, která je zdarma pro všechny. Celý rozhovor najdete s předplatným na heroin.cz nebo na forendors.cz/heroine. A zazní v něm například tohle. Boli situácie, kedy som zistila, že môj mužský kolega dostane o polovicu väčší honorár než ja. A stále sa to deje. Ja stále vravím mladým holkám, ktoré začínajú, že je to absolútne bizarné, ale je to tak, potrebujete dobrého právnika, potrebujete niekoho, kto pri vás bude stáť. Také tie kampane na podporu self-love a proste sebaláska, sebauznanie. Ja som sa išla z toho zblázniť. Keď vyšli zo školy a mali tie Nokie, tak zrazu bolo počuť vonku na tom školskom dvore tú vravu a tie debaty, ktoré zrazu prebiehali, pretože tie deti začali byť deťmi. Na tých dedinách, na tých vesnicích je to naozaj niekedy husté. Proste, že človek naozaj vidí, jak dievčatá letia do potoka a proste mnohokrát tí šibači vlastne prídu už po tej 11. v katastrofálnom stave.